Kamo. No, kamo. Čo? A kde si ty? Počkej, už idem. Chalani, teďka hráme Minecraft. Toto sme postavili v survival, nie? Toto, kamo, toto nám trvalo asi 100 hodín. Nie, lebo sme to urobili v kreatíve, nie? A ty si choď, ideme si do kina. Kamo, poď tu, ja ti ukážem niečo. Poď ku mne, poď. Halani, to bude skvelé video. Keď sa vám bude páčiť, daj odber a like. Poď tu, kamo, poď tu. Ideš, Vinter, či kamo. Poď ideme tu. Ale chalani, až tu je koš, hej. Kôš, nie. No, a keď tam dáme, napríklad, toto je... A chalani, toto je kôš, hej. No, to je tak, hej, urobené, hej. Keď tam hodíme predmety, tak sa to spálí a tam už nikdy nebude. Hej, kamo, a poď ideme do kina, hej. Ja vám tam niečo ukážem, hej, chalani, čo som tam urobil. Ja si tu budem. to čo? Tak toto nie, aby som tu sedel, nie? A ja pôjdem sedieť. A to aj ty chceš také? Áno. Zrob mi nejako, nie? Hej, to čo? Zabij ho! Počkaj, ale to robíme diery. Zabij ho, neurobíme diery, však nemáme kreatív. Zabij ho. Prepáč, nevedel som. Nevedel som. Jak na reku. No, už je mŕtvý. Poď zavrieť dvere tu za to, lebo Nemali sme zavreté dvere. Kde sa akože ide? Poď tu, za mnou, poď. Zavri ty, alebo nie ja. Chalani, naše skiny sú pekné. Nie? Kamo, tak ideme si na ryby, chytať si ryby. Nejedno. Počkej, ale ja mám v boxu, čo som si dával, pamätá sa? Áno, pamätám, ale chalani, ale my sme toto netočili, keď sme to hrali, takže tak, ja mám taký prútik, taký jak... Dobrý, ja som si priniesol. Si už priniesol? Chalani, a toto sú veci, tenšie máte si to, hej. No, tak poď, kamo. Ja mám ten magický prútik, keby som chcel raz chytať. No poď, kamo, ideme do tej chaty, nie? Áno, ale mali sme chatu. Ale sa nám tak rozpalila. Áno, lebo tu bol creeper a tu nám toto urobil, vidíš. Ale my sme mali peknú nechatu, ale creeper nám toto urobil. OK, takže poď ideme. Chalani, toto si nevšimajte, tú chatu, to ešte dopracujeme. Áno, poď ideme, nie? Chytať. Počkaj, to nie. Áno. Nemo! Čo? Nemo si chytil. Ja s tým prútikom, s tým raz vás chytil. Plasty! To ty si zobral. Nie, ja nechcem toto. Poď do mňa preč. Yes, mám losos. Kámo, ja chytám veľmi dobre. Pozeraj. Tak ti jebe dobre, lebo ty máš... Ja mám lúk. Nezabij ma. Ja mám lúk, ale však ja nemám šipy. Jak by som ťa zabil? Ja nemám šipy. Tak poď, kámo. Ideme do soho. Á, nie prvý furte, kámo. Nie. Ja mám také Ty si koľko chytil? 2? Ja už 3. Joj, dobre. Nie, keby som tiahol do prečka. Aj mne sa tako stalo. No, už ja mám 4, lebo losos plus aj normálne ryby. Čiže to počítame. Ryby, nie ryby, ty potkan. Ide! Nie. Mám 5. A čo, nejde to tá rybka? Sa zaplavím niekde. Choď. Môžem? Áno, no pozri na toho drka. Pozri, či nejde toto. Ok. Aj mne, dobre, ti poviem. Kedy príde, kedy nie. Žár? Počkaj, to komu? Nejde? Neišlo. To tebe? Áno.
Nie. Tvoj. Nie, mne. Ja mám už, počkaj, ja mám už 7, ja mám 7. Tak tebe dobre. Ja mám 7, no tak ja už idem, hej. Chceš jeden losos? Nie, nechaj si. Nie, aby si mal. Nechaj Ja mám veľa, ja mám aj doma. Veľa. Pojdeme si na koníkoch. Nie, ja nejdem na to. Už ide. Ty si tam, chytaj počkej, chalani, ja mám dobrý nápad. Chalani, ja som duch. Lebo ja som sa premením na späťstate. To čo? Miska, počkaj, idem za tebou, lebo ja som sa premenil na toto, nie? A že ty ma vidíš ma? Nie. Vidíš, lebo ja som duch, chalani. Takže ja môžem pozerať, čo chcem. A môžem ísť tak. Vidím všetko. Ale toto nebudeme robiť. Kamo. Čo? Ale tak pozeraj, hej. Ja ti urobím niečo prekvapenie, hej. Počkaj. No, som tu. To kde dám tú misku? Nie, treba, hoď do vody. Abo nie, z toho si môžeme urobiť polievku. Tak zober si. A netreba nám. Niekam. Kamo, chceš ten luk? To je... Áno. To je speciálny luk. Čakaj. Ale nie, to musíš mať šípy, vieš. Tak ti nepôjde. Chalani, ideme si na našeho psa. Môj pes sa volá Nato a tvoj sa volá Bela. Áno. Počkej, zober si, ja nechcem. Daj mi. Čo? No tá, kamo. Čo? No tá ja idem spať, hej. Tak čau, hej, ja idem spať. Dobre. Ja si idem zadriemnúť. Idem si zadriemnúť. Idem do kina, nie? Lebo už musel začať film. Idem do kina. Kamo. Čo? To si... Čo ty tu robíš? Ty si opitý? Však už skončil film. No ešte dobre, skončil už film. Som nestihol. To čo tu robíš, kamo? Ja viem. Kamo? Čo? No to poď, ja ťa odnesem doma. Poď. Dobre. Poď. No poď. Ideš. Poď. Ja som opitý. Viem, že si ješ, no poď. Poď, pomaličky, poď. Choď prvý, hej, lebo keď spadneš, ja ťa zachytím. Choď. Choď. Chytám ťa. Dobre. Kámo, ja chcem ešte piť. A čo si, môžem, že polnoc. Ja som úplne opitý. Ja som spadol. Pomoc! A čo si spadol? Neviem. Poď, ja ťa dvíham. Poď tu. Čo si, more? Poď tu. Zase spadol. Poď, ja ťa chytám. Už nikdy toto. Poď. No, choď, hej. Kamo, ja tu neviem. Už pôjdeš stade. Neviem, poď. Nie, ja ťa chytám. No choď. Keď sme tu na to. Idem ho doniesť ešte.
toto. Idem mu to niesť do Tony, aby mal radosť. Potom, jaký krásny si na to. Dobre, dobrú noc na to. Taký krásny pes. No. Idem spať. Je veľa hodín. Ešte sa si pôjde piť alebo niečo. Dobre, no. Ideme si po Dreama, ideme si na upekačku. Čo je, kamo? Tak čo, ideme? Si na opekačku? Si myslel? Mne je jedno. Tak, poď ideme. Kamo? Počkej, ja si idem, hej. Za toto, ne? Kde zase ty ideš? Tak za toto, ne? Za mas. No, ideme si na opekačku, kamo. Áno, to tvoje, to nemeso. Nie. Nie. No poď. No si urob, nie? Počkaj. No poď. No daj si jej ty. Počkaj, ja si dám kostru. Na 2, aj tebe 2, nie? Kamo. Ja som si zobral, hej, niečo. Ja som si zobral toto. Čo? To bude Sonic? Nie, nebude, kamo, je to len maso. Maso. Ja som mu zjedol. Meso. Nie maso. No. Zober si, tu je. No, ideme spapať. No, a pozeraj na mňa a budeme si hovoriť. No, je. No, chalani, pôjdeme vám ukázať našu skrižu. Áno. A poď, kámo. Chalani, otvor to, kámo. Vidíte? Ešte zatvoríme to. Zatvorilo sa to a chalani, pozerajte. Takže, chalani, ideme spať a pokračovanie na budúce. Teďka. Čo? Teďka. Kamo? Čo? To čo je tam? Poď do skriže, poď. Oh my god. Chalani, pokračovanie na budúce, to bude strašidelné video, nezajďme. Takže, chalani, 15:00 bude stream. Takže čaute, chalani.